Rómska otázka je správna otázka. Nedá sa jej vyhnúť, či sa niekomu páči alebo nepáči. My sme sa aj v súčasnom období snažili na jednej strane tejto komunite pomáhať, aby ona neupadala ešte do väčšej biedy, ešte do väčšieho sociálneho odlúčenia. Preto je tam detašované pracovisko polície, preto realizujeme naraz 3 rómske projekty. Budem veľmi rád, ak legislatíva, a zdá sa, že procesy v Európskej únie tomu nasvedčujú, legislatíva trošku sprísne, pretože pravda je, že rómska komunita si nevie pomôcť sama. Ak jej máme pomôcť, musíme mať na to aj legislatívne páky. Čiže myslím si, že ak sa pritvrdí, tak to bude len v prospech tejto komunity. Nemôžu dostávať peniaze za nič a pritom si ešte nárokovať, čo všetko oni chcú. Otázka je vždy, a tak sa s nimi aj rozprávam pri rozhovoroch, čo ste vy spravili pre toto mesto, keď od neho tak veľa očakávate.